Teamse. Ja už sa to počujem dvakrát, ale OK. Už by to malo byť v poriadku. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno všetkým a mne sa zdá, že zatiaľ sme tu kompletná štvorka. Hej? Takže dneska začíname akože šarp presne o 10:00. Áno. Dobre, prvý návštevník. Áno, dobre, takže dobre, nič sa nestalo, žiaden stres akože zatiaľ nemáme, hej? Ja to ešte tak jedným očkom sledujem, či to funguje aj na tom LinkedIne. Zatiaľ vyzerá, že hej. Tak, tá dnešná téma, musím povedať, že Juli, však my sme sa pred 2 týždňami asi tak bavili o tom, že čo by sme tu akože tak spravili a vôbec nič nám nenapadalo. A ja si spomínam, že ty si povedala niečo, že dubajská čokoláda, Martina vedľa mňa sedela, dubajská čokoláda a za 2 minúty sme dali dohromady ako keby celý koncept toho, že o čom by sme tento freak spravili. A všetci sme sa potom nakoniec zázračne zhodli, že je to super akože vec, pretože môžeme tú dubajskú čokoládu, ktorá, ako sme s tým vyšli, tak hneď vyplávali na prvú novú informácie o tom, že aká je plesnivá, aké rôzne huby na nej rastú a aká je nechutná. Akože priznám sa, neskúšal som ju ešte. A prvé, keď som to vôbec uvidel, mi napadlo, že tá dubajská čokoláda, v úvodzokách dubajská, akože ja som žil v Dubaji nejaký čas a že by tam niečo pestovali, takéto, akože typ, akože, že čokoláda, že z Dubaja, a to je absolútne akože nonsense, hej. Ale to, čo mi to pripomenulo v prvom momente, bol vracajúci smajlík, ktorý dáva von tú zelené, proste tú šťavu do seba. Tak dobre, to sa nám hneď akože ujalo, že toto bude skvelý koncept. Ty to vieš predať. Pozri sa, Milan, aj francúzske zemiaky nemajú nič spoločné s Francúzskom a sú hit, minimálne na Slovensku, takže neberme ľuďom to, čo sa im páči, to, čo je nové. Skúsme im to nejakým spôsobom zaujímavo predstaviť a možno, že o tom bude tá naša dnešná prezentácia. Perfektne. Poď to odštartovať. Tak ja by som si zašeroval moju obrazovku a ja verím tomu, že to pôjde. Zároveň sa budem musieť ešte prepnúť aj tu. Výborne. A malo by to fungovať. Mali by ste vidieť moju obrazovku úvodnú, hej? Je to tak? Perfektné. Dobre. Tak okrem toho teda, že dneska sa budeme rozprávať o tom, akým spôsobom vytvoriť webovú stránku úplne genericky s pomocou umelej inteligencie, tak chceme sa aj pochváliť ako keby, hej, že by sme sa spolu takto stretli pred pol rokom. Máme taký akože milník, toto je Freak Webinar 6. Každý mesiac ho robíme jeden takýto verejný, ale my sa každý týždeň pravidelne v pondelky rána stretávame a vždycky sme si mysleli, že to bude nejaká polhodinka, ale vždycky skončíme na 2 hodinách a tak sa inšpirujeme a zdieľame si informácie, čo je akože super. Takže oslavujeme takýto krásny prvý rok. Ja není som teda odborník na videá, ale medzičasom, asi pred nejakými 3 alebo 4 týždňami už sprístupnili Soru pre každého v čete, tak som vyskúšal teda rozseknúť tú sviečku na polovičku, ale toto je všetko, čo som z toho dostal, hej, zatiaľ. Tak možno, Juli, ty, keď s tými videami pracuješ, tak ty by si to dokázal. Je to challenge pre teba, hej. Rozsekni mi, prosím ťa, sviečku, ja ti ten source obrázok potom poskytnem. Ale to, čo sa ešte pochválime akože na tej druhej strane, ovládli sme index 300 na LinkedIne, strašne sa z toho tešíme. Všetci 4 sme v top 12. Content creatorov hľadne umelej inteligencie, neuveriteľné, neskutočné. Možno nám aj tento freak trošku pomohol. Super. Akože tie rána pondelkové vyzerajú veľmi podobne ako tam v tom krúžku. Tak
Čo som si ja pre vás teda pripravil, a rozhodli sme sa, že pôjdeme takým viacej organickým spôsobom a pôjdeme priamo do tých nástrojov. Tak mojou úlohou v tomto našom fríku bolo pripraviť pre tú dubajskú čokoládu, pre tú našu stránku nejaké fotografie. Ja som to nepovedal, ale Julka bude mať na starosti videá, Ivka tá spracovala texty a Matúš ten nakodoval celú stránku v AI. Takže toto všetko dneska uvidíte. Ja začnem z Midjourney teda. A uvažoval som nad tým, že akým spôsobom to spraviť najlepšie. A nie je to len o tom, že dubajská čokoláda, ale vy si môžete akože spraviť akúkoľvek tému, ktorú máte. A ten ako keby pracovný flow, ten workflow, ktorý za mňa v takýchto konkrétnych produktových prípadoch najviacej funguje, je vytvoriť si na každý ten projekt nejaký základný setting. Midjourney ponúka spracovanie tzv. Teraz mi to úplne vypadlo, ale sú to témy, respektíve sú to nejaké moodboardy, moodboardy tomu hovoria, a na rôzne témy si môžete vytvoriť moodboard. Ten moodboard znamená to, že si do neho dokážete natiahnuť obrázky. Či už vašu databázu, ja som použil databázu z internetu, pretože to je databáza, na ktorej sa Midjourney učilo všetko, čo dokáže. Takže veľmi jednoducho som si v podstate zozbieral nejaké obrázky, ktoré som považoval za také, že sú náročnejšie pre Midjourney, pre promptovanie toho výsledného obrázku. Určite sme o tom hovorili minule, alebo som o tom rozprával, že v Midjourney, aby ste vyprodukovali nejaký obrázok, tak ten prompt, ktorý do toho zadávate, alebo to zadanie, sa môže skladať z rôznych častí. Jednou z nich je obrázok a tá druhá je nejaká textová inštrukcia a tretia sú parametre. Toto všetko vplýva na ten výsledný produkt, na ten výsledný obrázok. To, čo som tu dal dohromady, boli vyslovene fotografie tej čokolády v rôznych ako keby variáciách. A keďže som si to takto pripravil, aj tie moje výstupy som fokusoval na to, aby som zobrazil takúto čokoládu. Je veľmi náročné popísať ten obal, to vnútrajšok, to, čo tam je. A práve túto je veľmi dobré využiť takú pomocku a ukázať tomu Midjourney, že čo v podstate ja od neho chcem. Keď použijem takýto moodboard a keď použijem správny text, správne slova, tak ten výsledok bude zaručene veľmi, veľmi podobný tomu, čo chcem dosiahnuť. Takže taký prvý krok, a je to jedno, či robíte čokoládu, je to jedno, či robíte loptu, je to jedno, či predávate šálku alebo čokoľvek, pokiaľ máte nafotené vlastné produkty. Úplne ideálne je to samozrejme s vlastnými produktami, pretože tam sa naberá tá autenticita a tam je práve tá kreatívna sila tých nástrojov. Ja som zástanca toho a veľmi často aj v dizajne, aj v tých procesoch to používam nástroj umelej inteligencie takej, že pracujem s vlastnými vstupmi. Keďže nevyrábam tú čokoládu, tak som si nevedel tie vlastné vstupy spraviť, ale na ukážku je to fajn. Takže keď si takto vytvoríte moodboard, tak ďalšia vec, ktorá je fajn v Midjourney, že si môžete pozrieť všetky obrázky, ktoré ste s tým moodboardom pripravili. Čiže toto sú moje generácie, kde som použil nejakú referenciu toho moodboardu pri generácii mojich ako keby čokolád. A vidíte, že som začal s tým, že som išiel vygenerovať dubajskú čokoládu. Hneď prvý prompt bol taký, že už tam čokoláda tam bola, už tam bola nejaká plnka. Ten prompt som potom ešte trošku doladil a na prvý krát sa mi podarilo vyprodukovať také fotografie, ktoré sa veľmi podobajú na to, na čo chceme. Ale nesústredil som sa vyslovene na to, aby som tu vytvoril nejaké super perfektné produktové fotografie, ale skôr vám chcem ukázať ten proces,
a vôbec ako tie parametre, ako to zadanie dokáže zmeniť výstup toho promptu. Takže vidíte, že pri týchto, neviem, chuťovkách, jak to nazvať, pri týchto bombónikoch, tam ten prompt bol skutočne ako keby veľmi jednoduchý. A tu som začal používať prompty typu čokoláda v tvare Eiffelovej veže, odrezaná na vrchu a tak ďalej. Nejaký drobný, skutočne krátky prompt a parameter, ktorý som používal, je parameter Stylize a ten hovorí, že akou váhou má Midjourney použiť štilizáciu obrázku pri tej generácii. Určite poznáte DALL-E, keď čokoľvek vygenerujete v DALL-E, tak hneď vidíte, že to je v DALL-E. To je práve ten DALL-E štýl. Midjourney má takisto vlastný štýl a ten je veľmi pekný, veľmi fajný. Tá nevýhoda toho je, že čím väčšie je tá hodnota štilizácie, tým menej nasleduje ten váš prompt. Keď to však použijete v kombinácii s moodboardom, keď mu poviete, že OK, použije na túto generáciu dubajskú čoko a vtedy mu tam zadáte tú štilizáciu najvyššiu, tak sa bude skutočne snažiť vytiahnuť a vyprodukovať obrázok, ktorý sa nachádza v nejakom zmysle v tom moodboarde. Čiže tu som zadal prompt s takýmito parametrami a hral som sa v podstate ďalej s tým, že som menil len nejaké časti toho textu a neskôr som začal teda rovno experimentovať. Čo sa stane, ak by som k tomu dubajskému moodboardu ešte pridal aj nejaké fotografie ďalšie. Chcel som zobraziť leva napríklad v konotácii s dubajskou čokoládou. Čiže zase do toho obrázku si ešte kľudne môžete vkladať ďalšie nejaké hinty, nejaké prompty, navigovať ten algoritmus, aby vytiahol nejaké veci aj z obrázkov, ktorým ešte dodatočne dáte. Čiže tento lev, ktorý tam je, bol priložený do toho promptu ešte ako charakterová referencia, aby videl, o jakého leva sa jedná, chcel som ho ukázať. Takéhoto leva si predstavujem v spojitosti s tou čokoládou a dal som mu to tam ešte ako aj obrázkový prompt, čiže súčasť toho textu. A použil som tu rôzne teda parametre. CV je skrátka character weight 0 až 100 a image weight 0. Ako hovoriť o tom takto do detailov nechceme na tomto fóre, pretože by to bolo dlhšie, ale vidíte, že akým spôsobom dokážem zmeniť úplne generáciu toho obrázka len tým, že k tomu promptu niečo pridám a zmením nejaký parameter. Zrazu z bomboniery dokážete vyprodukovať leva. Alebo niečo iné. Zase som použil veľmi podobný prompt, trošku som znížil tú štilizáciu z 1000 na 900. Pridal som tam ešte ďalší parameter chaos. Znamená to, že tie 4 generácie budú veľmi, veľmi rozdielne od seba a zrazu som dostal z rovnakého promptu set úplne 4 iných ďalších obrázkov a práve to je tá hra s tým Midjourney, ktorá spočíva v tom, že hráte sa nie len s tým promptom, častokrát ten prompt samotný textový je skoro nepodstatný. To podstatné, čo tam je, sú práve tie parametre, ktoré, keď s nimi začnete pracovať, tak ich veľmi jednoducho uchopíte. A sú 3 alebo 4, ktoré ovplyvňujú výsledné generácie. Čiže nie je to žiadna ako keby raketová veda, ale chcem ukázať, že zase, keď som sa ďalej s tým promptom hral, prešiel som od toho leva, ktorý je takýto čokoládový, a som prišiel k levovi, ktorý je levový, vyslovene, a do neho sa nejakým spôsobom v šťastí dostávajú tie elementy tej čokolády. Čiže toto sú akože úplne absurdné ako keby obrázky, ale
ale viete si predstaviť, že pokiaľ nerozumiete a nebudete vedieť správne podchytiť a vycítiť tú prácu s parametrami, tak sa veľmi ľahko viete dostať do takej šlamastiky, ktorá vám nabudí dojem, že to nefunguje, to sa nedá, to nejde. Myslím si, že taký grif v tomto celom a v práci v tej Midjourney sa dá navnímať veľmi rýchlo. V priebehu mesiaca, 2 ste akože úplne v tom doma a už vám to proste akože začína prúdiť tou žilou. A potom sa už dokážete hrať s tou vašou výslednou kreáciou oveľa presnejšie, oveľa lepšie. A ten výsledok viete dosiahnuť ako veľmi rýchlo. Hej? Čiže v týchto veciach, pokiaľ by ste použili že pridáte tomu charakteru príliš veľkú váhu, že znížite tú štilizáciu toho moodboardu, tak dostanete leva, ktorý vidíte, že akože s dubajskou čokoládou, napriek tomu, že ten moodboard tam je, tam skoro nič nie je a jediné, čo sa tam prenieslo, je to, že ten lev má v ústach niečo zelené. Hej. A takýmto spôsobom zase som si povedal, že OK, a čo keby sme spravili tenisku v štýlu dubajskej čokolády, tak toto je tiež, použil som tam namiesto leva tenisku a toto je zase rovnaký prompt, ale jemne zmenené parametre a získate úplne iný ako keby výstup a takýmto spôsobom ho dokážete navigovať. Použil som hada, čiže dubajská čokoláda v štýle hada. Čokoľvek si ako keby vymyslíte. Tieto mačky, tak tie sú super. To je všade, akože sa hovorí, že pokiaľ chcete publikum trošku odľahčiť, tak akože dávajte mačky. A zase, len jemné zmeny, ten prompt sa viac menej stále opakuje. A len jemné zmeny v parametroch vygenerujú úplne iný set zmesí tých obrázkov, ako s tým ten Midjourney pracuje a dokážete sa skutočne dostať do generácií, ktoré sú nie úplne použiteľné v reálnom živote, ale slúži to na to, aby ste pochopili, ako to celé proste funguje a aby ste dosiahli v podstate to, že keď začnete s tým pracovať, tak na prvýkrát spravíte to, čo potrebujete. Hej. Toto som vyslovene, ako som spomínal, spravil na to, aby ste videli ten proces. Predtým, ako sme začali robiť vôbec podklady, ešte Júla ukázala aj takéhoto krásneho chameleóna. Tiež som sa ho pokúšal nejakým spôsobom zapracovať. A čo by som ešte z tohoto... Možno by som prešiel na tento set tých obrázkov. Toto by mohlo byť zaujímavé. Moja obľúbená téma. Čierny pán. Výborne. A toto je potom zase ďalšia séria, ktorá má veľmi rovnaký charakter. Proste vždy je tu nejaké zviera, ktoré som mu tam zadával a ktoré sa zobrazí v tých 4 generáciách veľmi rovnakým spôsobom. Čiže tu je nejaký portrét toho zvieraťa, tu je nejaká čokoláda, ktorá obsahuje charakter toho zvieraťa. A ďalší obrázok je tiež to zviera, ale používa tam nejakú zlatú farbu. A tretí, a ten posledný obrázok je tiež nejaká štýlová variácia, ktorá sa dá veľmi jednoducho pretiahnuť rôznymi témami. Čiže keď tam chcete mať teda orla, tak si spravíte orla. Keď tam chcete mať ťavu, tak si z toho spravíte ťavu. A keď tam chcete mať kozu, tak si z toho spravíte kozu. A vychádza to z toho, akým spôsobom ten Midjourney generuje obrázky. A tu som ho v podstate ako keby zafixoval na jeden seed. Ja som si vybral seed 0. A ten seed znamená, že vždycky, keď Midjourney alebo akýkoľvek difúzny model generuje obrázok, tak používa na úplne prvú generáciu obrázok, ktorý je úplne vyzrnený, kde nič nie je. Sú tam len ako keby tí mravci bežiaci po obrazovke. A pri každej generácii je tento obrázok iný, tento seedový obrázok, a tým pádom je vždycky tá generácia proste iná. Ale keď si ten seed zafixujete a používate ten prompt stále dokola,
tak zabezpečíte to, že ten výstupný obrázok bude stále v takomto rovnakom teda charaktere. Čiže keď si niečo nájdete, čo sa vám páči a chcete to pregenerovať na nejaké iné situácie, na nejaké iné modely, tak práca s tým seedom je úplne skvelá. A toto by som zhrnul na to, čo potrebujete vedieť k tvorbe akéhokoľvek produktu. Spravte si moodboard, nastavte si správne parametre, vyskúšajte pár promptov a potom už len iterujte dokola a skúste sa nájsť niečo, čo sa vám bude páčiť. Určite dojdete k tomu, že veľa vecí sa dá v Midjourney spraviť a najlepší spôsob, akým zistíte, že čo sa dá v tom Midjourney urobiť, a to je to, keď si predtým, ako čokoľvek idete generovať, pozriete, čo už niekto v tej vašej téme vygeneroval na Midjourney. A vidíte, že tie 4 obrázky, ktoré tu nájdete, je možné zreplikovať. Čokoľvek, čo tu existuje, je možné vytvoriť na novo. To znamená, že keď neviete, akým spôsobom, akým smerom sa vybrať, v Midjourney si môžete nájsť niečo, čo vás zaujme a potom si môžete pozrieť, z čoho to celé vzniklo a môžete to akým spôsobom aplikovať na ten svoj produkt, pokiaľ chcete tomu produktu ešte pridať nejaké obaly a tak ďalej. Tak toto je veľmi dobrý návod na to, akým spôsobom vygenerovať Midjourney obrázky, ktoré sú relevantné. Čiže za mňa toľko to. A myslím, že Ivka má teraz pripravenú časť textovú, čiže nechal by som ti slovo, Ivi, a budem rád, keď nám povieš, ako sa generujú texty na takúto dubajskú čokoládu. Ďakujem pekne. Vítajte. Generujú sa celkom fajn, pretože tá téma ponúka veľmi veľa možností spracovania textu, uchopenia ideí, takže bolo to pre nás taký, pre všetkých asi aj zážitok a on vlastne demonstruje jednu vec, že povedal by som, že dá sa dnes už predať a vytvoriť čokoľvek a kedysi to bolo v podstate o takej predstavivosti, ktorú sme sa snažili tak naplniť a dneska tie nástroje, ako si aj ty povedal, že máme tu množstvo nových, pribúdajú našťastie aj tie skvelé príklady použitia, ktoré aj tu spolu hľadáme, tak dokonca oni sú, tie technické možnosti dneska za pomoci AI sú väčšie ako naša predstavivosť a to ma fascinuje. To sa ukázalo aj pri tejto téme. Ja mám pripravený taký stručný workflow, ktorý som nasledovala veľmi, by som povedala, tak na tej vlne vibe, ako sme ju dnes nazvali, takým podtitulom. A bolo to troška iné, nebol to taký ten klasický postup, bol taký voľnejší a teda ukážem vám rada, že ako som na to šla. Dobre, takže poďme na to, tak dnes sa vezieme teda na vlne, na tom vibe dubajskej čokolády a vyzerá to asi takto. Už sa troška poznáme, venujem sa copywritingu, ako aj Milan povedal, tak po všetkých stránkach tých kreatívnych aj dnes so zameraním na predaj. No a okrem toho, že sa takto. Okrem toho, že sme sa pokúšali teda naladiť sa na tú vlnu tej dubajskej čokolády ako horúci trend, tak sme to teda poňali z viacerých hľadisk. Ja som postupovala asi takto. Ako vidíte, máme tu aj nejaké horúce novinky, do ktorých spolu nahliadneme. No a klasicky ako ste už počuli, že keby sme sa chceli zamyslieť nad tým, čo nebolo dnes ambíciou úplne, či je toxická alebo nie je, tak to samozrejme môže byť aj s inými vecami, ktoré si potrebujeme akoby overiť. Tak myslím, že viacerým, čo aj sledujem takto na našom AI trhu, tak sa ustálili určité zdroje. Nedávno vzniklo veľa diskusí o tom, že ako si ich overovať, ako vyhľadávať za pomoci AI. Tomu sa niekedy budeme na Friku venovať samostatne. Takže nevenovali sme sa ako keby tým
na našej landing page, ktorú dnes spolu vytvoríme tým potenciálnym rizikám, ale ja som ich tak preskúmala samozrejme cez tieto nástroje ako Notebook LM a Perplexity v jeho Pro verzii. Čo bolo už zaujímavejšie a za chvíľku vám ukážem, ako to vyzeralo ten taký myšlienkový pochod a tam máme jednu novinku, ktorá vám môže pomôcť uchopiť vaše idei. Obsahom, základom toho, na základe čoho mohla vzniknúť aj dnešná landing page, bol samozrejme obyčajný, ale funkčný prompt, vyladený. Kľudne si ho za chvíľku môžete aj pozrieť, prípadne urobiť print screen. Ten formát, ktorý umožnila, o tom viac povie potom Matúš, urobiť tú takú mágiu, tú rýchlosť a to, čo si predstavujeme, tak je teda príkaz Markdown. No a na ten vibe, taká klasika copywriterská, ako sa dá naladiť v štýle vašej značky, mnohí teda si myslia, že sa to úplne nedá za pomoci AI odladiť. Je niekoľko techník, ktorými sa to dá. Sú to samozrejme nastavenia nástroja a v kombinácii s promptami smerujúcimi k štýlu, tonalite a veľmi rada v copywritingu využívam rôzne frameworky. Tu som ho použila konkrétne framework IDAP, ktorý má za cieľ teda najskôr vzbudiť nejakú pozornosť, záujem, potom túžbu a nakoniec tú akciu kúpiť si dubajskú čokoládu alebo čokoľvek, čo predávate, tak bol použitý najmä v úvode a takom tom húku, ktorý teda chytá čitateľa do deja a potom teda môže nakupovať. No a za posledné 2 dní, hoci túto tému máme vybrať dlhšie, tak pribudli ešte nové modely, ktorých som potom ten formát promptu, ktorý za chvíľku vidíte, skúšala. Je to skôr len taká informácia pre vás, pretože v podstate predvčerom nám pribudla možnosť vyskúšať Gemini 2.5 Pro a od včera tu máme nový model, teda Lešat od Mistral, takže dávam len do pozornosti, takže toto je taká exkluzívna príležitosť zdieľať tieto novinky. No a ako vyzeral ten prompt? Nie je to nejaký, ako by som povedala, že niečo extra nové, ale vysoko funkčné. Ešte doplním jednu informáciu, okrem toho v tom texte som sa zamerala samozrejme na tému, na ten tón, štýl. A ako som spomínala, formát, v tomto prípade boli vo formáte kľúčové 2 veci, a to štruktúra toho a ten príkaz Markdown, ktorý za chvíľočku vidíte, čo teda znamená. On umožňuje potom pri tom vibe codingu to všetko tak uchopiť a na záver aj pri Matúšovom vlastne predstavení zistíte, že čo to teda dokáže. No a v rámci témy, ak čokoľvek by ste samozrejme predávali, tak za mňa sú ešte aj z toho predajného a copy hľadiska dôležité 2 veci a to sú benefity produktov, ktoré na tých landing page v podstate sú také kľúčové. Samozrejme ten úvodný nejaká tá formulka a záverečný taký presviečací nejaký claim alebo čokoľvek, čím vlastne viete získať toho zákazníka. A jednu vec, ktorú spomínal aj Milan, že vlastne súvisí aj s tými obrázkami, možno videami a s tým vizuálnym obsahom a dalo by sa mnohé o tom ešte aj popísať, tak je vlastne aj vyhľadanie toho, čo to tá dubajská čokoláda je. A ona v podstate má také špecifické zloženie, preto tak troška zvláštne vyzerá. A sú to tak, pokiaľ som sa dočítala, tak ingrediencie typické vlastne pre daný región. Je to troška aj neznáma, ale aj nejaká opodstatnená téma. No a ako vyzeral teda ten výstup týchto nástrojov, ten Markdown, ktorý potom teda použije Matúš v svojom spracovaní. Pripravila som niekoľko verzií, my máme, uvidíme, či na ukážku teda najmä jednu, možno viac, tak sa dá najmä hrať už potom nie ani tak s tým formátom, ale so štýlom. Pokúšala som sa neskôr zladiť aj tému AI s dubajskou čokoládou, tam vedia vzniknúť obmeny, ale čo je dôležité pre vás, že naozaj pokiaľ máte dobre vybudovaný prompt, jasnú tú štruktúru, tak z toho hľadiska copywritingu a predaja sa dá mnoho dosiahnuť štýlom, benefitmi, argumentami, claimom a tým aj štýlom a tonalitou prispôsobenou značke a produktu. Takže tam je tých možností nespočetne veľa a nejako takto som sa pokúšala k tomu teda postaviť aj ja. Čo vám ešte ukážem, sú teda 2 veci. Nakrátko sa vrátim k začiatku celého tohto tvorivého procesu.
A on vyzeral takto. Otvorím si v tejto chvíli nástroj Notebook LM. Mnohí ho poznáme, dnes len v skratke, ako zdroj, alebo teda ako nástroj určený na prácu so zdrojmi. Je tu však jedna zaujímavá vec, ktorá pribudla ako funkcia, a to je myšlienková mapa. Môžete ňou začať v podstate vytvárať akúkoľvek ideu, štruktúru, smerujúcu teda k napríklad štruktúram webových stránok. A v tomto prípade som tak urobila a už je aj hotová. Je to ako samozrejme na preskúmanie, takže asi takto vyzerá taká klasická štruktúra webovej stránky a dá sa s ňou pracovať rôznymi spôsobmi, veľmi funkčná záležitosť, kde si viete ešte ako keby tie samozrejme chlieviky takto interaktívne ďalej budovať, tvoriť tú myšlienku a doplňať. My sme to urobili v takej tej základnej štruktúre, ale dá sa s tým takto veľmi, veľmi jednoducho pracovať. Čo ešte som vám spomínala ako novú vec, neviem, či poznáte, teda AI Studio od Google, tak pribudol nástroj Gemini, alebo teda model 2,5 Pro. Takže to je taká novinka, s ktorou som sa potom skúšala hrať v rámci toho Markdown a podkladov pre vibe coding. Takže tam samozrejme, ako sme zvyknutí u rôznych modelov, tak sú tie výstupy aj textové, ten charakter vlastne toho obsahu troška iný, takže tiež zaujímavé a presne v tomto istom štýle, ale tu už teda je len ukážka samotného nástroja, tak je novinka, ktorú som vám tiež spomenula, to je teda tento Leša, takže odporúčam možno, že pozrieť sa aj po týchto nástrojoch a zachovať pôvodný princíp a samozrejme preskúmať možno tieto novinky, ale v prípade, že niečo funguje, tak ostať pri tých osvedčených nástrojoch. Takže v mojom prípade sú to tieto a ten workflow možno na záver iba teda ukážem, že vyzeral dnes zhruba takto a čo musím povedať, tí, ktorí nás sledujete dlhšie na fríkoch, tak bol jeden z najkratších a to bolo vlastne ambíciou uchopiť tú tému tak, a že ako asi sa dá spracovať za tých pár nejakých momentov úvah. Takže týmto odozdávam slovo ďalej v rámci kreatívneho spracovania Julke. Dobrý deň vám želám. Ja si tu tiež zapnem ukážky, ktoré som si pre vás pripravila. Vidíte tam tú prezentáciu? Takže najprv vám pustím ukážky. Toto je ten môj chameleón, ktorý sa tvári ako dubajský horor. Nepočujete to? Mám pre vás pripravené aj také ďalšie videjka, možno keď chodíte na YouTube alebo na TikTok, tak vás zaspamujú takéto. Som si vlastne pripravila pre vás preto, že vám chcem ukázať a ilustrovať na nich, že čo všetko sa pomocou AI dá, pretože v nich vlastne nebolo nič skutočné. Všetko bolo vytvorené pomocou AI, teda ukážeme si ako na to. Postupovala som veľmi podobne ako Milan, že najprv som si vytvorila obrázky v Midjourney, tuto vidíte tie moje pokusy a niektoré z nich som si vybrala do tých videí a potom ja veľmi často používam techniku image to video, že z úvodného obrázka sa napromptuje, aký pohyb alebo čo sa má diať v tej scénke a vygeneruje sa z toho video. A používam na to najčastejšie nástroj Kling. Kling je ako webová aplikácia dostupný, alebo je dostupný aj cez rôzne iné agregované platformy. Ja používam Replicate. Chcela som vám ukázať, ako funguje Replicate. Na Replicate si môžete vybrať ľubovoľný model, ktorý je na tvorbu videa a potom veľmi jednoduchým spôsobom zadáte tvorbu toho videa. Dáte tam obrázok, dáte tam prompt, vyberete
pomer strán, v akom to má byť a dáte vygenerovať a výsledkom je video. Je to video bez zvuku, zvuky sa dorábajú v ďalšom nástroji. Takto si postupne nachystáte všetky scénky. To, čo by ste sa mali pri AI naučiť, že nikdy to prvé generovanie nemusí byť úplne vyhovujúce vašim zadaniam, že môžete to opakovať niekoľkokrát. Druhá vec, ktorú treba mať na zreteli, že vždy vám vygeneruje 5, maximálne 10 sekundové video. Dlhšie videá teraz momentálne sa nedajú generovať. Podľa toho, či používate webovú aplikáciu alebo nejaké takéto agregačné platformy, ako je toto Replicate, tak to generovanie trvá napríklad v aplikácii Kling teraz asi minútu a v tomto Replicate to trvá podľa vyťaženosti serva niekedy aj 15 minút, na to, aby vám vygeneroval takéto 5-sekundové video. Čiže väčšinou si dáte tých viac generovaní a zatiaľ si pripravujete niečo ďalšie. Napríklad ja si väčšinou pripravujem tie zvuky alebo hlasy v aplikácie ElevenLabs. Tu som vám dala ukážku, ten smejúci sa chameleón na konci scénky. Takéto bolo zadanie pre zvuk. Jednoducho to dám len vygenerovať. Vo výsledku mi to poskytne 4 zvuky, z ktorých väčšinou jeden je použiteľný. A potom to všetko nastriham spolu v CapCute do tej výslednej podoby toho videa. No a to, čo som použila, v podstate, že to, čo som vám chcela ja povedať, je, že tých črt všelijakých, tak ako ukázala Ivana, neustále pribúda, že vy už si nájdete nejaký ten workflow, tak ako aj vám povedal Milan, ale že stále pribúdajú nové a nové nástroje a nové funkcionality, ktoré keď s tým pracujete, tak túžite si overiť, ale niekedy je to náročné, proste všetky tie nástroje, všetky tie kredity si ako jednotlivec platiť. A v podstate, že zároveň by som vás nabádala, že hrajte sa s tou AI, pretože ukážem vám ukážky, že čo už je dneska možné pomocou tej AI urobiť. Nielen tieto videá teda, ale aj ďalšie ukážky vám ukážem. Ešte som chcela povedať, že takisto ako Ivana ukazovala nové črty, tak tie tanečky, ktoré som ja urobila, sú pomocou nástroja Runway, kde jednoducho dáte vzorové video, ktoré si napríklad, ja som stiahla také vzorové video toho tanečku z YouTube. Potom tam dáte prompt, čo sa tam má diať a potom môžete si stiahnuť prvý obrázok a naimportovať miesto neho iný a tá AI vám celé to video prefarbí ako by v tom štýle. Nie sú to úplne dokonalé obrázky, nedoľaďovala som ich, ale sú v tej farbe pistácie a čokolády a zlatej, ako je aj dubajská čokoláda. A tento obrázok, keď si stiahnete, znovu ja som používala podobne ako Milan Midjourney a Midjourney okrem toho, že má možnosť používať priamo generovanie, má to aj takú črtu editor, ktorej práve toto môžete použiť, že je tam taká črta retextúra a pomocou tej retextúry iba napíšete, že ako inak má ten obrázok vyzerať a on presne to, čo je tam pôvodné prefarbí a napríklad vo farbách tej čokolády môžete sa dlhšie pohrať s tým promptom a dokonalejší obrázok si vytvoriť a potom ho použiť do toho Runwaya ako vstupný obrázok. A výsledkom je teda také video toho tanečka. Prečo sme my robili tú dubajskú čokoládu, ja mám v hlave také prirovnanie, že to, čo je trendové, môžete vy vždy použiť aj vo vašich príspevkoch a ako keby vám to trošku viac zaručí, že tie algoritmy na sociálnych sieťach budú brať do úvahy nielen tú vašu tému, tú vašu oblasť, ale aj to, že to máte prispôsobené tomu súčasnému trendu, ktorým teraz chvíľu bola dubajská čokoláda. Dubajská čokoláda, keď si zapnete YouTube, proste je všade, ale prenikla aj do mnoho príspevkov na LinkedIne, pričom sú to pracovné príspevky, ale prilákajú tú pozornosť, prilákajú tých mocných ľudí, ktorí by ju možno radi vyskúšali. No a mne to veľmi pripomínalo princíp z Montessori, ktoré hovorí, že deti majú také senzitívne obdobie, keď sa radi hrajú nejakú hru a my keď im v tom ich senzitívnom období dávame do pozornosti alebo hračky, ktoré súvisia s tým, čo oni chcú práve vtedy objavovať, tak sa tomu budú venovať proste veľmi sústredene, až kým sa úplne nenasýtia
tej nejakej hračky a nepochopia jej princípy. A toto je ako keby také prenesené pre mňa do toho trendu v marketingu, že takisto, že niečo je trendové a kým sa ľudia toho nenasytia, môžete kol dokola im poskytovať nové a nové pre vašu tému prispôsobené príspevky. Možno je to taký netypický pohľad, ale podľa mňa je to akože niečo, čo každý, kto používa AI, by mal si takýto nejaký mindset vypestovať, že nie vždy tá AI urobí to, čo by som chcel, že dá tam nejaký presný môj produkt, ale zase dokáže tak splniť všelijaké fantázie, že čokoľvek si zmyslíte, to vám urobí. Videli ste to v tých Milanových obrázkoch, že chcete levovú čokoládku, máte levovú čokoládku a tak ďalej. No a ja som si teda pre vás pripravila tieto ukážky tým starým spôsobom. Ten chameleón bol pomocou Klingu, tieto dve som vám ukázala ten spôsob, ako bolo v Runway robené pomocou tej retextúry nejakého existujúceho videa. A včera prišla nová črta Sori alebo aj ChatGPT, ktorý dokáže úplne slovne splniť všetky vaše inštrukcie a vygenerovať vám obrázok bezchybný. Ukážem vám príklady. Prompt k tomuto je, prosím ťa, vytvor mi obrázok komiksu, dala som tam recept a dala som tam, čo chcem v jednotlivých políčkach a na jeden klik doslova máte takýto obrázok, ktorý môžete použiť do článku, alebo akože keď si ho dáte v iných rozmeroch, môžete ho použiť na sociálne siete, môžete sa pohrať s rôznymi štýlmi toho obrázka, môžete ho urobiť čierno-biely. Takisto táto črta, okrem toho, že je dostupná v Sore, ja vám poukazujem nejaké tie moje výtvory. Sora je dostupná každému, kto používa ChatGPT+. Pôjdete na stránku sora.com a on má prepojené tie kontá, čiže potom môžete ich používať na tvorbu obrázkov aj videí. Zároveň s touto črtou sprístupnila OpenAI to, že není obmedzený počet videí, ktoré môžete Sore vytvárať. Ono to bolo doteraz obmedzené na 20 mesačne, teraz by to nemalo byť ani pre userov plus obmedzené. A vidíte, že na jeden klik je teraz aj necenzurovaná tá Sora, čiže môžete tam používať politikov, známe osobnosti, čokoľvek. Ja som tu robila včera mnoho obrázkov, neviem prečo tu letí také, že tie monster plechovky všetci robili, tak aj ja som si vyskúšala, že monster plechovka. Vidíte, je to veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom zadaný prompt. Takto. Toto bol už opravený, že najprv som mala tú plechovku, že kde nebola tá čokoláda veľmi dobre vykreslená, tá plnka, toto bol pôvodný obrázok a dala som tam, tak ako aj Milan, do jeden referenčný obrázok, kde tá plnka je dobre zobrazená a iba som napísala, že prosím ťa, urob mi to viac v tomto štýle, aby tá plnka vyzerala a vidíte na jeden klik. Je to úplne akože šialené, akým tempom sa AI vyvíja a preto aj ja by som vás nabadala, že hrajte sa s ňou. Hrajte sa s textovou aj hrajte sa s obrázkou aj v podstate za tých 20 €, čo za $20, čo mesačne za ChatGPT dáte, môžete sa hrať so všetkými týmito nástrojmi nekonečne. Táto črta, čo je dostupná v Sore, je dostupná aj v ChatGPT, len si musíte vybrať model 4.5 alebo 4.0 a potom takisto rovnaké prompty som skúšala aj tu, tam, kde zadáva sa vlastne nejaká otázka alebo nejaký prompt pre ChatGPT, tak tu si vyberiete vytvoriť obrázok a tam dáte ten svoj prompt. Čiže ja som ho mala znovu ten istý, že som popísala recept, popísala som, čo chcem v obrázku, aké tam chcem texty a dalo mi takéto. Naviac, tu nás sa to dá aj editovať. Tu tá ručka nebola správna. Skúšala som to iba pomocou textu. To mi nezafungovalo. Včera mi to na nejaký obrázok fungovalo, že veľmi dobre mi to opravilo. Ale dá sa to aj takto, že keď kliknete na ten obrázok, tu nás si môžete vyznačiť, vybrať a popísať, že čo by ste chceli opraviť a ono vám to opraví. Čiže je to z môjho pohľadu také niečo, čo ma umlčalo, že čo s tým ďalej. Lebo takto si tých zdrojových obrázkov na videá narobíte, aký chcete, veľmi jednoduchým spôsobom a v podstate
ako keby grafik alebo niekto, kto pracuje aj pre reklamku, marketingu, môže takto získať do minúty proste veľa obrázkov na sociálne siete a má to bez roboty. To je asi všetko, čo som vám chcela odovzdať. Že hrajte sa. Predávam slovo Matúšovi. No, ďakujem. A ja v podstate budem teraz priamo nadväzovať na to hranie, pretože to, čo vám chcem ukázať, tak je doslova sa hranie s kódom. A mali by ste teraz vidieť moju obrazovku. Je ju vidno, hej? Super. To hranie s kódom je v zmysle, že AI vám umožňuje de facto pomôcť nakodovať čokoľvek. O čom má ona dostatok trénovacích dát. No a v tomto prípade, keďže témou je dubajská čokoláda, tak sa mi ponúka ako veľmi dobrý príklad urobiť web stránku pomocou AI, kde dáme dokopy aj nejaké texty, ktoré mi už tuto Ivka nachystala, čiže to je ten markdown, ono to nie je celkom príkaz, je to skôr len formát súboru, ktorú tá AI vie veľmi dobre vlastne prečítať. Čiže toto sú nejaké texty, ktoré už toho, čo ona robila, ja ich tu mám vo svojom projekte. Zároveň mám tento projekt, toto ináč rozhranie, ktoré vidíte, ešte musím povedať, tento program sa volá, že Windsurf, je podobný ešte napríklad taký kurzor, ktorý je veľmi populárny práve na toto programovanie pomocou AI. Tých možností je viac, ale v zásade ja budem dneska robiť v tomto rozhraní. Oni všetky vychádzajú, že sú to nejaké ako keby úpravy toho štandardného kodovacieho editoru, ktorá sa volá VS Code, len je tam dorobená ako keby nadstavba práve na tieto AI veci. Na to, aby ste mohli kodovať pomocou AI, treba splniť určité akože nejaké nastavenia. Ja už v tomto prípade mám nastavené nejaké globálne pravidlá, nejaké lokálne pravidlá práve pre tento projekt, ktoré keď už budem tuto na tejto pravej strane aj niečo zadávať, tak on už bude poznať. A tu mám vlastne všetky súbory, ktoré sú patria k tomu projektu. Ja som vlastne vytvoril, toto je len momentálne len nejaká štartovacia stránka, ktorej budeme začínať. Čiže to je to, čo momentálne je urobené a ostatné necháme spraviť AI. Zatiaľ som jej dal iba si prečítať tento readme súbor, kde je len nejaká štruktúra toho projektu a poprosil som ju, aby spustila vývojový server. To je to, čo ste vlastne videli. Plus ešte aj otvorila takéto preview, kde si môžem priamo v editore ako keby pozrieť, že ako tá stránka vyzerá a prípadne, keď ju budeme ladiť, tak si budem môcť nejaké elementy vyslovene ukázať, že toto chcem zmeniť. To za chvíľu uvidíme. Čiže teraz naša úloha zostáva, že poďme v tomto projekte nejakým spôsobom zapracovať to, čo chceme. Čiže ja vlastne potrebujem už len mu zadať ďalší prompt. Chcem vytvoriť túto jednostránkovú web stránku na tému Dubajská čokoláda. Mal by som mu ešte povedať, že kde nájdete texty, čiže texty nájdeš tu a ja môžem jednoducho mu vlastne odkázať na tento súbor a napísať ešte, že obrázky, ktoré mi takisto dodala Jula, nájdeš tu a dám tam tento priečinok, ktorý mám pripravený s tými obrázkami a v zásade to je celé. Celé takéto jednovetové zadanie ja teraz pustím a budem sa dívať, že čo sa bude diať. De facto on si najprv musí zanalizovať na tú štruktúru tej stránky, musí si pozrieť, že OK, že o čom sú tie texty, dať si ich do kontextu a v zásade takto sa naživo môžeme pozrieť, že ako bude pristupovať k výrobe tej stránky. Na to, aby tú stránku urobila, aby tá stránka fungovala dobre, tak v podstate on by to mohol dať všetko do nejakého jedného kódu, ale je lepšie, keď to rozloží ako keby do takých komponentov, ktoré potom môžeme využiť aj na nejakých ďalších podstránkach, aby v podstate nejaké menu
footer a nejaké takéto spoločné elementy vyzerali vlastne rovnako. Tým pádom on toto všetko má v tých inštrukciách, ktoré som mu dal. Vy každý projekt, ktorý budete robiť, tak potrebujete sa dostať nejakému inštrukciám tých best practices, toho, že akým spôsobom ten projekt v podstate spraví tak, aby zodpovedal tým štandardom, aby tam bola jednak tá použiteľnosť, bezpečnosť a podobne. Je tam veľa vecí, ktoré sa človek musí naučiť predtým, ako takýto systém začne používať. Jedna z podstatných vecí je napríklad tu, že tu máme vlastne nejaký verzionovací systém, ktorý používa systém, ktorý sa volá, že Git. A prípadne ešte to vieme dať aj na nejaký GitHub. Toto sú všetko veci, ktoré by nejaký kóder mal vedieť, pretože mu to výrazne už ušetrí prácu vlastne s tou AI. Kým on vlastne pracuje, tak ja vám môžem povedať, že na túto tému sa chystám spraviť aj nejaký kurz, o ktorom vám trochu poviem. No, pozrime sa, už tu máme nejaký prvý výsledok. Pozrieme sa na samotnú web stránku, kde nám vlastne beží ten webový server. Čiže toto je jeho prvý ako keby pokus, ktorú nám vlastne dal. Čiže OK. Ešte stále asi kóduje, pretože nám to prebleskáva, čiže zrejme tam našiel nejakú chybu. On takisto v tom súbore vie takisto čítať aj všetky chyby, ktoré tam môžu prísť. Čiže ak tam nájde nejakú chybu, dokáže sa automaticky opraviť. Čiže môžem sa teraz povedať, že čo sa deje, lebo toto je čisto spontánna session. My sa môžeme teda pozrieť, že či tá web stránka teraz funguje správne a vidíme, že ako na potvoru je tam zrovna nejaký problém. Čiže ja mu môžem povedať, že nefunguje načítanie štýlov. Prosím, oprav ho. A uvidíme, že či s tým v podstate on poradí, pretože niečo nám už urobil. Väčšinou mi tieto pokusy vyšli na prvý raz, ale nie vždy to musí výjsť. A vy musíte vedieť, že keď je nejaká chyba, kde ju v podstate tú chybu nájdete a upozorniť ho na to. Takže on sa teraz snaží tú chybu opraviť. Analyzuje, že v čom je ten problém a vlastne takýmto spôsobom iteruje vlastne tie zmeny na stránke. Takže niekedy potrebujeme urobiť aj dobre, tak môžeme nechať zbehnúť aj tento príkaz. A uvidíme, že či sa ten problém oplatí, vlastne znovu urobí, alebo sa ešte stane, že tie chyby sa budú nejakým spôsobom kopiť, čo sa vlastne stalo v tomto prípade. Takže práve na takéto situácie nám slúži ten verzionovací systém, že my v podstate môžeme s týmito vecami nesúhlasiť, a môžeme sa v tom verzionovacom systéme ako keby vrátiť aj úplne na začiatok. To znamená, že môžeme ako keby, že dobre, tento pokus nám nevyšiel, tak urobíme druhý pokus v podstate. Texty nájdeš tu a dáme mu tam zase odkaz na tie texty a obrázky nájdeš tu. Obrázky nájdeš tu. A dáme ich sem. A napíšeme mu, že správ stránku naozaj jednoduchú. A v podstate, ak sa aj stane nejaký problém, a tu musím povedať, že keď som si to skúšal, tak vlastne tie výsledky boli v podstate
zaujímavejšie. Čiže toto je niečo, čo mi dal ako keby na prvý príkaz, na prvýkrát. Čiže vidíte, že použil tie obrázky, ktoré generovala Julka. A takisto sú tam použité texty, ktoré vlastne dodala Julka. Čiže je to ale úplne normálne vlastne, že vy, keď robíte z AI, tak niekedy narazíte na nejaký problém, ktorý treba sa vrátiť ako keby o krok späť a ten problém vyriešiť. To je úplne normálna situácia a treba na ňu vlastne takýmto spôsobom prúžne zareagovať. Takže môžeme sa pozrieť, že či čakám vlastne teraz prišiel a môžeme sa pozrieť, že dobre. Čiže toto je už pokus, ktorý nám vlastne teraz v tejto chvíli vyšiel a nejakým spôsobom nám funguje a my už môžeme vlastne pomocou tohto editora teraz ten web ladiť. Že ja si dám ako na ukážku, že vlastne zoberieme si, že v tomto, že chceme urobiť nejaké, chceme urobiť logo, že povieme mu, že správ nám SVG logo a daj ho ako favicon, čiže bude to vlastne zobrazené na stránke ako keby v tom náhľadovom obrázku. Takže týmto spôsobom ja vlastne viem tej AI povedať, že čo má na stránke zmeniť. Takže áno, on zistil, že už nejaký favicon tam je a že ak ho chce zmeniť, tak ho musí nahradiť vlastne niečím iným. Čiže on teraz vlastne robí ten nový favicon, ktorý potom uvidíme. Čiže vytvorí nový a uvidíme, že akým spôsobom sa to potom zapracuje na tú stránku. Čiže vytvoril nové logo a nový favicon a teraz to zapracováva na stránku. Čiže je to takýto iteratívny proces a už vidíme, že to nové logo tam vlastne je, ten favicon a takisto ho máme aj na stránke. Vlastne, že urobil takýto nejaký náhľad čokolády. Čiže takýmto spôsobom, čisto intuitívne, môžem tú web stránku ladiť a de facto môžem zmeniť akúkoľvek sekciu, ktorú chcem a postupne si tú verziu môžem teraz uložiť a postupovať v krokoch. To znamená, že ja si to teraz uložím, lebo vidím, že už mám funkčnú verziu, zahodil som tú, ktorá nefungovala a takýmto spôsobom vlastne môžem tú stránku doľaďovať vlastne v mojej spokojnosti. Ak tam niečo nefunguje ako má, tak si ju doladím. Čiže je to veľmi silný nástroj a ja osobne si myslím, že toto je budúcnosť toho, že ako budeme pracovať vlastne s akýmkoľvek softverom. To znamená, že nebude už nutné akože ručne tu písať nejaké kódy, lebo toto je vlastne ten kód, ktorý ja potom tam dám odsúhlasiť, ktorý vlastne máme vygenerovaný. Čiže ten software za mňa urobil to, že vlastne vygeneroval celý tento kód a jediné, čo som ja urobil, že som mu dal túto pár inštrukcií a viem ho pomocou inštrukcií aj takýmto vlastne vizuálnym spôsobom navigovať. Viem si pozerať, že ako vyzerá reálny náhľad tej web stránky. Ak tam niečo nesedí, tak to viem len pomocou inštrukcií zmeniť. Čiže toto je ako keby náhľad na budúcnosť práce s akýmkoľvek programom. To programovanie je len ako keby jedna z oblastí, kde je to ako keby dotiahnuté do formy toho, že tu máte takýchto inteligentných agentov, ktorí vám vedia ten kód zanalyzovať a zapracovať vlastne rôzne, či obrázky, texty do jedného celku. A dostanete vo veľmi krátkom čase niečo, čo by inak ľudia museli robiť podstatne dlhšie. Čiže my na túto tému chystáme aj kurz, kde si pozrieme, ak idete na stránku iStudio, kliknite si na kurzy
je tu kurz o vibe kodovaní, tak vlastne pripravujem nejaký 2-hodinový kurz, ktorý bude normálne platený, ale myslím si, že tá hodnota, ktorú tým získate, je dostatočne zaujímavá, aby sa vám s tým oplatilo zaoberať, pretože si viete takýmto spôsobom robiť nielen web stránky, ale v podstate ľubovoľnú nejakú aplikáciu aj s napojením na databázu. Vlastne prejdeme si všetky základy toho, že čo potrebujete, aké nástroje, aké sú ich hlavné nastavenia, čo je tu ten GitHub na verzionovanie a tak ďalej, až v podstate po všetky nejaké best practices, ktoré potrebujete na to, aby ste tie stránky vedeli odladiť a aby boli bezpečné, pretože to je tiež jedna veľká často obava, že keď budete generovať takýmto spôsobom ten AI-kód, tak tá bezpečnosť nebude taká vysoká, ako by to robil človek, čo je pravda. Ak to urobíte len takto na divoko, ale pokiaľ tej AI, ona má veľkú schopnosť celý ten kód skontrolovať a vlastne odhaliť tam bezpečnostné chyby, ktoré by opäť človeku trvali veľmi dlho. No a práve na to je práve tá AI dobrá, že vám vie tie chyby opraviť. Čiže ak by ste o taký kurz mali záujem, stačí tu vyplniť nejaký formulár a ja vám pošlem všetky nejaké informácie, keď to bude celé nachystané. Čiže toto je nejaká dnešná ukážka. Je to len ochutnávka, ale tých možností samozrejme v tomto kodovaní je oveľa viac. Ja týmto pádom ďakujem teda za spoluprácu vlastne Ivanke za dodanie textov, Julke za dodanie obrázkov a tým pádom predávam slovo teraz možno Milanovi, ktorý to celé uzavrie. Výborne, ďakujem ti veľmi pekne. Ja by som rovno ešte prešiel, Janka má akože zaujímavú otázku, mňa to tiež zaujíma, pretože nepracujem s Mistrálom, ale pýta sa, že práve či ten Lechat od Mistrálu v porovnaní s Cloud a s chatom GPT, čo vie lepšie ten Mistral, alebo aké sú jeho silné stránky. Ja viem povedať len za OpenAI, za ChatGPT, že ako používam ho, a je to jediná verzia, ktorú si platím ako na využívanie a využívam podľa mňa všetky jeho silné stránky a v niektorých prípadoch ale použijem si aj Cloud, ktorý má hlavné stránky práve v tom, čo používa Matúš. To je to kódovanie, ale aj iné veci samozrejme. Je trošku viacej orientovaný tak, že nerobí tie ako keby nechcem to nazývať halucinácie, ale proste neplodí nejaké veci. Trošku aj sa mi zdá, že taký ako viacej priškrtený etický ten Cloud, ale ja ho hlavne využívam pri kódovaní. Čiže v tomto si myslím, že v porovnaní s ChatGPT a Cloud je ten Cloud trošku viacej na ten kód hodnejší. Ja som to aj nepovedal. Mistral, priznám sa, neviem. Lebo aj to, čo som vlastne teraz, ten model, ktorý tam bol, ktorý kodoval tú web stránku, je tiež Claude 3.7, ktorý všeobecne je považovaný za akože najlepší model na kodovanie. Teda na kodovanie, takže... Tak som to myslel, že ten Cloud je určite na to kodovanie asi lepší. Hej? I keď ja si kodujem takisto v čete, takže... Áno, jasne. Ja možno doplním a vyslovím taký predpoklad, že porovnať to úplne nevieme, lebo je to tu pár hodín, dokonca len pre beta userov a mala som problém sa prihlásiť, možno vysoký dopyt. Takže určite to prinesieme a predpokladám, že tak, ako si napísal, že to je európsky teda nástroj, tak tam budú nejaké možno, že akože aj tie regionálne veci, tak ako v kódovi cítiť niekedy, tak z pohľadu tvorby textu a tej kreatívy, už sme sa kedysi o tom bavili, ho využívam na tie dlhšie formáty, tá štilistika a kontext aj z tohto hľadiska toho jemnejšieho mimokodovania je cítiť. Takže je to možno, že cesta a osobne využívam niekoľko nástrojov a prepínam sa medzi nimi. Tak ako niektoré si teda platím a idem tam na maximum tých funkcií, tak niektoré účelovo teda sú dobré ako doplnok.
Takže pozrime sa naň spoločne a niekedy si ho môžeme najbližšie porovnať. Ako rozhodne si treba, pokiaľ uvažujete na to tým spôsobom, že snažíte sa zamýšľať sa nad tým, že aj kam tie vaše dáta, ktoré vy vyprodukujete a dáte do týchto AI systémov, použijete, no tak ten Mistral minimálne zabezpečí to, že tie dáta, keď sa budú niekde rozširovať a keď sa nejaký model bude trénovať, tak sa bude trénovať tunak v Európe, nebude sa trénovať ani v Číne, ani v Amerike. A toto je akože, ja im držím palce, akože toho Mistralu aj tým Francúzom určite, lebo v Európe sme trošku akože s tým cloudovým kapitálom ako keby zaostali. A no, držím mi palce. No. Keď to bude lepšie ako ChatGPT od OpenAI, tak rozhodne rád prepnem. Tak verím tomu, že sme to aspoň takto trošku zodpovedali, tvoju otázku, Janka. Ja som si ešte poznamenal pár vecí, Juli. Ty si hovorila, že ty používaš ten Replicate, Eleven Labs, Kling, CapCut, Runway, videa, akože toto všetko, toto akože čo stojí reálne, keď to využívaš, proste všetky tieto nástroje? Záleží od toho, že ako intenzívne ich využívaš. Ale to je práve výhoda toho Replicate, alebo ešte je potom také FreePic, Crea, Fal, Hugging Face, alebo proste veľa takýchto platform, že kde máš v dispozícii veľa modelov, obrázkových aj videových a platíš vlastne iba za to, čo spotrebuješ. Čiže keď urobíš 100 obrázkov, 100 videí, platíš za to. A tie aplikácie ako Kling a Runway, proste takí, že ktorí si robia ten model a majú k tomu appku, tak tam je zase výhoda taká, že oni majú väčšinou viac funkcionality, lebo na tých platformách máš naozaj iba tu najzákladnejšie generovanie videa, ale napríklad Kling má aj všelijaké také, že môžeš tam obliec postavu a potom, alebo že ako vstup má 4 obrázky, Pika má tiež, že ako vstup 4 obrázky, Runway má toto, že na začiatku môžeš mať video a iba ho akože ako keby prefarbíš tou úvodnou snímkou a tak. A to sú všetko vlastne funkcionality tých modelov. No a tam je zase ten paušál mesačný a napríklad v Klingu ten najnižší, tak to je okolo 10 eur, alebo tak priemerne 10 eur je akože taký najnižší. Pika je potom drahšia, tá stojí 30, tu preto aj nepoužívam, lebo v podstate, že za tých 30 eur si urobíš 20 mesačne videí 5 sekundových, čiže dokopy 20x5 100 sekúnd videa za ten najnižší kredit mesačný. Takže. Okay. Čiže viac sa oplatí ten Replicate, lebo akože cena za to video je tam rovnaká, ale že môžeš si, čo viem, že tá cena za video, že napríklad ten Kling, že sú tam dva modely, jeden je lacnejší a trošku má nižšie rozlíšenie, druhý je akože ten Pro, ten najvyšší, ten stojí okolo 50 centov, ten nižší stojí okolo 25 centov video. Čiže keď si urobíš 100 videí, tak proste si vyrátaš cenu 25 na konci mesiaca alebo... Jasné, no. Používam len obrázkový Midjourney a ChatGPT, to je všetko, do čoho reálne investujem. A všetky ostatné nástroje, ktoré si spomínal, tiež používam, ale tiež do takej úrovne, že OK, keď mi skončí kredit, tak akože nejdem ďalej. Ale keď si zoberieš, že by si to mala akože reálne využívať na tie videá akože plnohodnotne, tak koľko odhadneš reálne, či to zožerie proste mesačne nákladov, keď si povieš, že denne vyrobíš 5 videí, alebo 10. No tak ja neviem, že treba tú Midjourney na obrázku alebo nejaký iný nástroj na obrázky. Napríklad tá Midjourney, veď vieš, má výhody zase také, že tam keď si minieš tie fast hodiny, tak máš ten relax mod, čiže môžeš robiť v podstate pomalšie, ale nekonečne veľa obrázkov. A potom akože by som využívala nejaký ten najlepší model z toho Replicate. A to je tak, že napríklad keď jednu scénku do videa 5 sekundovú generuješ 2-3 krát, čiže na nejaké... Stačia dneska na sociálne siete 20 sekundové videá. Čiže na 20 sekundové video máš 4 scénky po 5 sekúnd a každú generuješ 3-4 krát. Čiže takýmto nejakým spôsobom sa to dá odvodiť, že koľko stojí jedno video. A to potom, čo viem, že keď 4 videá, každé opakuje 4 krát 16 krát 0,25, to je 4 eur stojí jedno také video. Ale
musíš mať ten nápad. Plus Eleven Labs, tam je veľmi výhodné sú tie kredity, že stačí ti ten najnižší, ale keď si zase chceš robiť vlastné hlasy, tak musíš mať druhý najväčší, ten paušál a takéto veci sú tam, že čo musíš brať do úvahy, že čo všetko z toho chceš využívať. Niekedy niektoré tie nástroje to majú aj tak, že ti v tej najnižšej verzii, že môžeš si tvoriť, ale nechávajú ti tam tie vodoznaky. A to tiež hovoria, že na sociálnych sieťach, keď akože tie vodoznaky nechávaš, tak ťa algoritmy znevýhodňujú. Čiže už aj za to tie firmy trošku špekulujú, že keď to myslíš vážne, kúp si väčší paušál alebo takýmto spôsobom. OK. Sme tu, dobre. Ja si myslím, že by sme sa mohli rozlúčiť a povedať si, že tie budúce friky budeme robiť po obede, budeme robiť na večer a budeme robiť také veci otvorené, veci diskusné, pretože cítime to, že ľudia sa chcú pýtať veľa a chcú nám skákať do reči a možno chcú vidieť taký konkrétnejší proces toho tej celej tvorby. Takže na to sa pripravujeme a určite budeme dávať vedieť na LinkedIne a takisto na sociálnych sieťach, kedy budeme vytvárať niečo nové. V apríli to bude určite. Takže tešíme sa na vás. Za mňa sme vybavení dneska. Čaute, decka. Ahojte. Ahojte.